Spodobovanie spoluhlások, časť druhá. Čo si povieme v tejto videoprezentácii? Čaká ťa to, že si zopakuješ spolu so mnou párové a nepárové spoluhlásky a zároveň sa dozvieš, kedy dochádza k spodobovaniu. K spodobovaniu môže dochádzať na konci slov, vo vnútri slov, na hranici slov pri plývavej výslovnosti a hláska v môže byť vyslovovaná ako v, f alebo u. Tak poďme na to. Ideme si zopakovať, ktoré spoluhlásky poznáme párové a ktoré sú nepárové. Pamätáš si? Naučil si sa ich? Pozri, medzi párové znelé patria b, d, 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 g, h, v, z, ž. Vedel by si už povedať, ktoré sú ich parťačky? Ktoré hlásky? No, nechám ti trošku času. Porozmýšľaš? Ale povedeme si ich aj my spolu tu. Páry, ktoré tvoria a vznikajú, sú b, p, d, t, d, ť, d, c, dž, č, g, k, h, ch, v, f, z, s a ž, š. Idú ruka v ruke, tvoria pár. Čo ti však môže ešte pomôcť pri tom, keď budeš niekedy písať a vymenovávať tieto spoluhlásky, tak ti môže pomôcť, že tých spoluhlások znelých párových je 10 a teda aj neznelých párových je tiež 10. A ešte máme nejaké iné spoluhlásky? No samozrejme, máme ešte nepárové, medzi ktoré patria m, n, ň, l, l, ľ, r, r a j. A ideme si ich ešte raz zopakovať. Párová znelá b, ktorú má svoju parťačku spoluhlásku? Má ju p. Párová znelá d, ktorá hláska, spoluhláska je jej parťačkou? T. Párová znelá spoluhláska d má za pár ktorú spoluhlásku? Č. Párová znelá dz a jej pár tvorí neznelá c. Párová znelá dž a jej pár tvorí spoluhláska č. Párová znelá g, ktorá spoluhláska je jej párom? Ktorá nepárová spoluhláska? Dala som ti trošku viac času, je to k. A ešte ideme na párovú znelú h, ktorej párom je neznelá ch, párová znelá v, ktorej párom je neznelé f, párové z, znelé, zabudla som povedať, dôležité, nezabudni, červenou si zvýrazňujeme párové znelé, takže párová znelá z, ktorá spoluhláska je jej párom? Áno, správne, je to s. A už nám tu zostáva posledná párová znelá a jej párom je párová neznelá š. Vedel si, išlo ti to? Ak nie, určite to bude lepšie. Keď to budeš trénovať priamo so slovíčkami, tak sa ti bude dariť. Ideme si to teraz ale ukázať na pár ukážkach. Pozri, čo tu máme na obrázku. Vieme povedať o tomto animovanom gife, že je to v podstate pláž, alebo že je to pevnina, je tam tropická krajina a more.
Ale slovíčko, ktoré nás zaujíma a na ktorom si to ideme vysvetliť, nie je ani pláž, ani pevnina, ani more. Ktoré slovíčko to bude? No nechaj sa prekvapiť, pozri. Slovíčko breh. Ako sa píše toto slovo? Pozri, ako je tu napísané. Na konci tá spoluhláska je červená. Prečo je červená? Lebo patrí medzi párové znelé. A ako sa vyslovovala? Počul si to? Breh. No ale teraz, ktoré je správne v písanej podobe a ktoré vo vyslovovaní? Vieš rozdiel? Stále tomu nerozumieš? Takže slová píšeme, ale ich aj vyslovujeme. A to vyslovovanie je zvuková stránka a zvuková podoba slov. A v tejto zvukovej podobe dochádza k spodobovaniu. V písanej podobe sa nám nič nemení a musíme vedieť, ako správne slová máme napísať, aj keď ich môžeme počuť ináč. Niektoré spoluhlásky. Zapamätaj si, že slovo breh píšeme s písmenkom na konci, ktoré je spoluhláskou párovou znelou h. A je dobrá pomôcka, keď si povieš, že jeden breh, počujeme tam čo na konci? Ešte raz to zopakujem. Jeden breh, vyslovujeme to na konci s písmenkom so spoluhláskou ch. A môže sa ti stať, že si to nezapamätáš a keď budeš napríklad písať diktát so slovom breh, môže sa stať, že napíšeš na konci ch namiesto h. A práve teraz ti idem povedať jednu pomôcku, ako sa naučíš, či tam máš písať h alebo ch. Keď si povieš slovíčko v množnom čísle, napríklad dva brehy, čo tam je? Aké písmenko, akú hlásku počuješ? Počuješ takú istú hlásku, aká je tam napísaná? Je tam písmenko H napísané a počul si H, dva brehy? Áno, samozrejme, že si počul dva brehy. Určite si nepočul dva brechy, že? Takže píšeme dva brehy a vyslovujeme dva brehy. Rovnako píšeme v množnom čísle, ako vyslovujeme. A toto je pomôcka povedať si slovíčko v množnom čísle, aby sme vedeli, akú spoluhlásku tam máme napísať. Takže verím, že nezabudneš, že žiadne dva brechy, brechy, keď hovoríme o brehu. Áno? A ideme si ukázať ešte jedno slovíčko. Čo tu máme na obrázku? Máme tu koníka a okrem koníka niekto sedí na koňovi, nejaký muž, ale nás zaujíma teraz slovíčko voz. Pozri, ako je tu napísané. A ako som ho povedala? Voz. Tak teraz ako to je? Ako sa správne píše, keď počuli sme na konci s? Píše sa zo s alebo zo z? No, takže rozmýšľaj, kľudne si zoberaj tabuľku, ak ju máš, pomocnú tabuľku s vymenovanými párovými znelými, párovými neznelými a nepárovými spoluhláskami. Keďže vidíš, že tu písmenko z na konci v prvom slove vľavo je zvýraznené červenou farbou, tak už vieš a rozmýšľaš, že áno, z je párová znelá spoluhláska a napravo v slovíčku to, čo si počul pri výslovnosti slova voz, počul si tam s, takže písmenko s, hláska s je tam zvýraznená modrou farbou, lebo ide o párovú neznelú spoluhlásku. A ako sa to teda píše?
Ideme si to zase ukázať na rovnakej ukážke. Píšeme jeden voz, počujeme tam ale jeden voz. Vyslovujeme to zo S, píšeme to zo Z. Nezabudol si, ako si to vieme skontrolovať, aké písmenko spoluhlásku máme napísať v písanej podobe? Správne. Ak si spomenul, že si máš dať slovíčko do množného čísla, tak si správne spomenul. Dva vozy. Čo tam počuješ? Počuješ aj to, čo sa tam píše z. Dva vozy sa píše a vyslovuje sa dva vozy, lebo ty už vieš, že to nie sú žiadne dva vozy. No, tak vozy? Viezol si sa na dvoch vozoch? Nie. Náklad sa viezol na dvoch vozoch. Tak, toto bola malá ukážka na dvoch slovíčkach, ako sa píšu a ako sa vyslovujú a že v nich dochádza k spodobovaniu. Ale ideme si teda povedať už niečo nové a bližšie k tomuto učivu, aby si vedel viac o ňom. Začneme s podobovaním na konci slov. Čo si tu treba pamätať? Že znelé párové spoluhlásky menia svoju výslovnosť. A na akú spoluhlásku ju menia? Menia ju na neznelú párovú. Čo to znamená? Že ak na konci slova bude niektorá z týchto spoluhlások b, d, d, z, dž, g, h, v, z, ž, aké sú to spoluhlásky? Pamätáš si? Toto sú párové znele. Takže ak tieto párové znele budú na konci slova, tak sa budú vyslovovať ako jej príslušný parťák, jej pár. A aké spoluhlásky sú parťákmi k párovým znelým spoluhláskam? No predsa neznelé párové. Takže pamätaj, znelá párová má pár neznelú párovú a ak máme na konci slovíčka znelú párovú, tak sa bude vyslovovať ako neznelá párová. Ideme si to ukázať znova na niektorých ukážkach. A pozri, čo to tu máme. Sú to tu obrázky, ktoré tvoria v podstate pár. Trošku, aby sme to tu mali veselé, tak sme si sem dali obrázky. Čo povieš, je to zábava? A poďme na prvé slovíčka. Slovo chlieb. Čo je na konci tohto slova? Aká spoluhláska? V slove chlieb je na konci znelá párová b. A znelá párová b sa spodobuje na neznelú párovú p. Druhé slovíčko črep. Na konci tohto slovíčka je aká spoluhláska? Slovíčko črep má na konci neznelú párovú spoluhlásku a tu neprichádza k spodobovaniu. Poďme na ďalšie slovíčka. Slovo jež. Je to zvieratko a na konci tohto slovíčka je napísané písmenko ž, ktoré sa vyslovuje ináč. Však počul si tam ž, jež? No, nepočul. Ja som to vyslovila ináč. Jež. Na konci počujeme š. Ž, písmenko ž, spoluhláska ž, je znelá párová a spodobuje sa, keďže na konci slova, na párovú neznelú, na š,
lebo ž má svoj pár š. A slovíčko Češ na konci je párová neznelá spoluhláska a nedochádza v tomto slove k spodobovaniu. Ďalší pár, ktorý tu máme, budú slovíčka v týchto našich chodidlách. Povedz. Čo tam je na konci napísané? Aká spoluhláska? Aké písmenko? Je tam napísané dz, ale ja som nepovedala povedz. Počul si povedz? Ja som počula, že som povedala povedz. Na konci je počuteľné c. Čiže ideme si povedať opäť. V slove povedz píšeme dz a dz patrí medzi párové znelé spoluhlásky, ale vyslovujeme ich ako nepárové. Ježiš, pardon, nie nepárové. Pozor, pozor, dávaš pozor so mnou? Vidíš, že aj ja sa pomýlim. Treba sa naozaj sústrediť. Takže ešte raz, slovo povedz, na konci je párová znelá, to som dobre povedala, a spodobuje sa na párovú neznelú, na c. A slovíčko lovec, aké písmenko, aká spoluhláska je na konci slova? C je párová znelá alebo párová neznelá spoluhláska? Rozmýšľaš? Áno, áno, c patrí medzi párové neznelé spoluhlásky a v tomto slove sa aj píše c a aj sa vyslovuje c, lovec. Nepočujeme tam žiadne iné písmenko, inú spoluhlásku. A ešte nám tu zostávajú dva páry, tak poďme na to. Medveď, také krásne zviera. Končí sa na d, spoluhlásku d. Spoluhláska d je párová znelá, ale vyslovuje sa ako medveď. Medveď. Skúsi to povedať. Je to ťažké počuť tamto ť, alebo ho tam počuješ? Lebo keď sa sústredíme, ako vyslovujeme to slovo a veľmi chceme, tak my tam to d povieme. Ale naozaj ver tomu, že tam počuť ť. Medveď. Takže ť je párová neznelá spoluhláska. A slovo predzvesť, v slove predzvesť je na konci párová neznelá a tá sa nespodobuje. Lebo čo sme si hovorili? Že na konci slova, keď sa nachádzajú párové znelé, ako pomôcku ich označujeme červenou farbou. Tu som ti ich nezvýraznila vôbec. Mohla som. Takže párové znelé na konci slov sa spodobujú na párové neznelé. A ideme ešte na posledný pár slovíčok. Čo to tam máme v tých očkách? Aké slová? V ľavom gúľajúcom sa oku máme slovo hloch. Píše sa to z h, na konci je h, a h patrí medzi párové znelé spoluhlásky, ale vyslovuje sa to ako ch, hloch, ako párová neznelá spoluhláska. V pravom očku gúľajúcom sa máme slovičko hroch a na konci tohto slovička je ch, je to párová neznelá spoluhláska a takisto ako sa aj píše, tak sa aj vyslovuje, lebo tu neprichádza k spodobovaniu. Hroch. No možno už aj ty gúľaš očami ako tento náš animovaný gif. Ani sa ti nečudujem. A ja by som už bola z toho celá popletená. Veď si videl, že aj ja sa viem stále pomýliť. Čo si teda pamätaj? Na konci slov, kedy dochádza k spodobovaniu, to som ti už povedala niekoľkokrát. A pamätaj si aj to, že keď si není istý, ktorá spoluhláska sa píše na konci slova, tak si to slovo povedz v množnom čísle. A ako sa to hovorí? Opakovanie matka múdrosti? Tak ešte raz si zopakujeme aj
toto a to, že ak je na konci slova neznelá párová spoluhláska, ktorú farebne zvykneme si zvýrazniť modrou ako pomôcku, tak vtedy nenastáva v slove spodobovanie, písmenko sa rovnako píše, ako sa aj vyslovuje a vyslovuje sa rovnako, ako sa píše. Takže toto bolo spodobovanie na konci slov. Teraz prejdeme na spodobovanie vo vnútri slov. Ty vieš, že slová sú tvorené z písmen v písanej podobe a vo zvukovej podobe z hlások. Písmená sú tvorené znakmi, je to písaná podoba, ešte raz opakujem, a hlásky sú zvuková podoba písmen. Písmenká v slovách sú vedľa seba. Sú vlastne takými susedmi. A prečo o tom hovoríme, o susedoch, keď hovoríme o spodobovaní a o hláskach a písmenkách? Lebo je to dôležité, kto je vedľa koho. A ukážeme si to zase na ďalších ukážkach. Poďme na prvú. Máme tu slovíčko váška. Čo si počul a čo vidíš napísané? Poďme si to lepšie ukázať. Vidíme, že tam je napísané písmenko Ž a Ž patrí v zvukovej podobe medzi spoluhlásky, ktoré sú červenou farbou napísané. A sú to aké? Párové znelé. Vedel si to? Verím, že hej. A čože máme vedľa Ž? Vedľa Ž máme K. A pozri, K sa kde nachádza? Medzi modrými. A modré sú ktoré spoluhlásky? Áno, áno, modré sú párové neznelé. A ako som vyslovila toto slovo? Vyslovila som ho ako vážka alebo váška. Ako ho vyslovuješ ty? Vyslovujeme ho ako váška. Čiže píšeme ho zo Ž, ale čítame a vyslovujeme ho s Š. Ťažko sa mi to vyslovovalo s touto predložkou, spojkou. Čo to je? To sa ešte len budeš učiť. Takže som ti nasadila chrobáka do hlavy s ďalším novým učivom, na ktoré sa máš čo tešiť. Čo je dôležité, treba si všimnúť, že znelá párová má za susedku neznelú párovú a došlo tu k spodobovaniu. Toto je veľmi dôležité. Ešte si to zhrnieme neskôr. Ideme na ďalšie slovíčko. Čo tu máme na obrázku? Napísala som tu slovo futbal. Ako som ho vyslovila? Ako ho ty vyslovíš? Futbal. Ja tam vidím napísané iné písmenko, ako som vyslovila. Vyslovila som toto slovo správne? Áno, nepochybuj o tom, vyslovila som ho správne. Píšeme tam písmenko T, ktoré je modré a patrí medzi párové neznelé spoluhlásky. A kto je jeho susedom? Susedným písmenkom je písmenko B, ktoré je červené a patrí medzi párové znelé spoluhlásky. Takže opäť si všimni, neznelá párová má za susedku znelú párovú, modrá má susedku červenú a došlo tu k spodobovaniu. Ale čo ti chcem ešte povedať? Pozri, z čoho pochádza toto slovo v slovenčine? Z angličtiny ho máme prevzaté, slovíčko food a ball. Ale toto už určite poznáš. Ešte poďme na jednu ukážku.
Máme tu nákupný vozík, ale spolu v súvislosti s týmto vozíkom tu máme slovíčko kúpme. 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 Čo tam počujem, čo tam píšem? Povedz si to 3-krát, počúvaj, čo hovoríš. Je to ťažké však, tak sa poďme pozrieť, akých susedov tu teda máme. Máme tu nepárovú alebo párovú. Modrá je aká? Pamätáš sa? Modrou farbou si tu zvýrazňujeme párové neznelé. A kto je jej susedkou? Aká spoluhláska? Susedkou spoluhlásky P, párovej neznelej, je spoluhláska M a táto je zaradená v kategórii nepárových znelých spoluhlások. Prečo nepárových znelých? Pretože tieto, ktoré tu máme čiernou farbou vymenované, M, N, L, L, R, R, J, sa nespodobujú, ale môžu spôsobovať spodobovanie iných spoluhlások. Tak ako je to aj v tomto slove kúpme. Takže neznelá párová, modrou označená, má za susedku znelú nepárovú spoluhlásku M. A došlo tu k spodobovaniu. P sa spodobovalo na písmenko B. Poďme si to ale zhrnúť, teda ako to všetko je. Treba si zapamätať, že spodobovanie vo vnútri slov nastáva vtedy, keď máme susedné tieto spoluhlásky. Znelá párová má za suseda neznelú párovú, to sme si ukázali na slovíčku váška, píšeme tam ž, susedka je k a vyslovujeme to ž ako š. Ďalej dochádza k spodobovaniu vtedy vo vnútri slova, keď neznelá párová má za susedku znelú párovú. Toto sme si ukázali na slovíčku futbal. Tu máme neznelú párovú T, ktorá sa spodobuje na D, pretože je susedkou písmenka a spoluhlásky T, B. A do tretice vo vnútri slov dochádza k spodobovaniu ešte vtedy, keď sú susedmi neznelá párová a tá má za susedku nepárovú znelú. Ukázali sme si to na slove kúpme. Píšeme tam P, čo je aká? Neznelá párová spoluhláska a spodobovala sa na akú? Na párovú znelú B a susedkou P bolo M. Ak si ešte nevypracovával žiadne cvičenia na spodobovanie, tak sa ti toto video možno zdá veľmi, veľmi ťažké a zložité a toto učivo teda, nie video, ale učivo. Ale naučíš sa to tým, že budeš vypracovávať cvičenia a skúsiš sa naučiť naspamäť aspoň tie párové znelé a k nim už logicky nejak ti vyplynú tie, ktoré sú párové neznelé a ten zvyšok to sú nepárové znelé. Ešte si povedzme 3 ďalšie slovíčka. Pozri, odpovedá. Čo tu počuješ? Odpovedá. Píše sa tam T? Nie, píšeme tam D a D sa spodobuje na T, pretože znelá párová má za suseda neznelú párovú. Slovo liečba. Čo si tam počul? Počul si tam č alebo dž? Liečba. No ja tam počujem dž, ale nepíšeme tam dž, pozor na to, píšeme tu č. A prečo tu dochádza k spodobovaniu?
pretože sú susedmi. Neznelá modrá so znelou červenou. Párové, nezabudni, párové v tomto prípade. A ešte tretie slovo, vráťme. V tomto slove počujeme d, čo je aká spoluhláska? D, to, čo si počul, je to, čo sa vyslovuje a je toto spodobovanie. D je párová znelá, ale nepíšeme tam d, ale píšeme tam ť, čo je párová neznelá. A prečo dochádza k spodobovaniu? Pretože susedkou ť je spoluhláska m, ktorá je nepárová znelá. Ešte ťa čaká spodobovanie na hranici slov a aj písmenko V, ako sa spodobuje a mení jeho výslovnosť. Ale poďme najprv na spodobovanie na hranici slov. Ty vieš, že slová tvoria vety. A vieš aj to, že každé slovo začína a končí na nejakú hlásku v písanej podobe na písmenko. No a medzi týmito slovami je nejaká medzierka však. A pred tou medzerou sa nachádza posledné písmenko predošlého slova a za tou medzerou sa nachádza prvé písmenko ďalšieho slova. Ešte vládzeš? Ak nie, výhodou týchto videoprezentácií je, že si ich vieš pustiť kedykoľvek, zastaviť si ich vieš kedykoľvek a vieš si ich posunúť na tú časť, ktorú si práve chceš pozrieť ešte raz a ešte raz a ešte raz, lebo ty vieš, že opakovanie je matka múdrosti. Ale už veľa rozprávam, tak poďme ďalej. Spodobovanie na hranici slov. Máme tu 3 vety. Poďme si ich prečítať. Neháč blato, vidíš svetlá, obchod otvorili. Ešte raz. Neháč blato. Čo tam je napísané v slove neháč? Je tam dž a vyslovili sme tu dž. V slove vidíš je tam napísané š, aj sme to vyslovili ako š. Slovo obchod sme vyslovili z d a je tam aj napísané d. Ešte raz prečítam vety. Neháč blato, vidíš svetlá, obchod otvorili. Červenou prerušovanou čiarou máme zvýraznenú tú pomyselnú hranicu, medzierku medzi týmito slovíčkami. A čo som spomínala? Spodobovanie na hranici slov, že si musíme čo všimnúť? Posledné písmenko slovíčka a prvé písmenko slovíčka, alebo ináč povedané, poslednú hlásku slova a prvú hlásku slova. Pozri, tu som ich pekne farebne zvýraznila. Dž je aká spoluhláska? Pozri si v tejto tabuľke napravo. A B je aká spoluhláska? Obe sú červené. A červené sú ktoré? No ktoré? Ja to viem, vieš to aj ty. Červené sú párové znelé. V druhej vete máme zvýraznené modrou farbou š a s. Tie sú ktoré? Pozri sa do tabuľky. Modrá, tá je dobrá. A modrá, tá znamená, a to je naša pomôcka, že ide o párové neznelé. A tretia veta, máme zvýraznené d a o. O je zelené, to nenájdeš v tej tabuľke napravo. Prečo? Je o spoluhláska? Ale to snad nemyslíš vážne. O nie je spoluhláska. O je samohláska. A D je červené a červené je párové znelé. Takže pozri, tieto kombinácie. Došlo tu k spodobovaniu. Ešte raz ti prečítam vety. Neháč blato,
vidíš svetlá, obchod otvorili. Nie, tu nedochádza k spodobovaniu. Takže všimni si, keď znelá je vedľa znelej párovej, tak nedochádza k spodobovaniu. Keď modrá, ktorá je aká? Modrá je párová neznelá, keď je vedľa párovej neznelej, taktiež nedochádza k spodobovaniu. A ešte nedochádza k spodobovaniu vtedy, keď je červená, ktorá je párová znelá, vedľa nej je samohláska. Takže v týchto troch prípadoch neprichádza k spodobovaniu. A kedy teda prichádza k spodobovaniu na hranici slov? No už ideme na to. Máme tu ďalšie 3 vety. Pozri. Jakub spieva, vlak mešká, potlesk utíchol. Stihol si zaregistrovať, čo si tam vlastne počul? Ešte raz to prečítam, alebo si to kľudne prečítaj aj sám. Ešte raz ti to prečítam. Jakub spieva, vlak mešká, potlesk utíchol. Takže, čo to tu máme zvýraznené? V prvej vete máme zvýraznené B, ktoré patrí medzi párové znelé spoluhlásky, a S, ktoré patrí medzi nepárové. Nepárové? No zase som sa pomýlila. S patrí medzi párové, ale patrí medzi párové neznelé. Už som asi aj ja unavená a toto video trvá už príliš dlho. V druhej vete máme prvú spoluhlásku zvýraznenú modrou farbou. Pozri sa, kam patrí. Áno, správne, patrí medzi párové neznelé. A druhá spoluhláska v tej druhej vete je červená. Je to M. Ale prečo je červená? Prečo som ju dala červenou farbou, keď M patrí medzi ktoré? Medzi znelé nepárové. Toto písmenko M, spoluhlásku M, som v druhej vete chcela zvýrazniť sivou farbou a našla som si tu práve chybu. Aj to sa stáva. Takže nepopleť sa. Písmenko spoluhláska M nepatrí medzi červené párové znelé spoluhlásky. V tomto prípade táto pomocka neplatí. Červené M je nepárová spoluhláska. A ideme na tretiu vetu. Tu máme zvýraznené ktoré spoluhlásky. K patrí medzi párové neznelé a U. Aha, U nie je spoluhláska, však to vieš. U je samohláska, že? Áno, áno. A došlo teda v týchto vetách k spodobovaniu? Ešte raz ti ich poviem. Jakub spieva, vlak mešká, potlesk utíchol. Takže ak si správne počul a dostatočne zreteľne som to ja vyslovila, tak by si tam mal počuť v slove Jakub namiesto B, P. V slove vlak by si mal počuť G, vlak mešká, Jakub spieva a potlesk utíchol, tam by si mal tiež počuť G. Tu dochádza k spodobovaniu. A poďme si to teda zhrnúť, kedy dochádza k spodobovaniu na hranici slov. K spodobovaniu na hranici slov dochádza vtedy, pozri sa napravo. Vpravo vidíš kedy. Keď znelá má za suseda neznelú na hranici slov, keď neznelá má na hranici slov za suseda znelú, alebo neznelá má za susedku samohlásku. Trošku som sa zamotala. Ako to teda je ešte raz? Na hranici slov sa spodobuje vtedy jedna spoluhláska na druhú, keď je susedná
znelá s neznelou párové, keď sú susedky neznelá párová a znelá nepárová, a keď sú susedky neznelá párová a samohláska. A nespodobuje sa vtedy, keď sú znelá so znelou párové susedky, keď sú susedky neznelá s neznelou alebo znelá so samohláskou. A už nás čaká iba písmenko spoluhláska V. V sa môže vyslovať ako V, ako F alebo ako U. Kedy vyslovujeme V ako V? V je párová znelá spoluhláska. Ak za touto spoluhláskou V nasleduje znelá párová, vyslovujeme ju ako V, napríklad slovo navždy. Za V máme napísanú Ž a Ž patrí medzi znelé párové spoluhlásky. Ďalej, ak za ňou nasleduje nepárová znelá, napríklad slovo vlak, za písmenkom V, spoluhláskou V, nasleduje L a L patrí medzi nepárové znelé, tak sa V vyslovuje ako V. A do tretice, ak za V nasleduje samohláska, aj v tomto prípade sa V vyslovuje tak, ako sa píše. Za V máme samohlásku O, voda. Kedy vyslovujeme V ako F? V si zopakujeme, že je párová znelá spoluhláska. A vtedy ju vyslovujeme ako F, keď za ňou nasleduje neznelá párová. Pozri, máme tu napísané slovíčko vták. Ako sa píše? Čítame to ako vták, ale pozor, nepíšeme tam F, píšeme tam V. Takisto slovíčko včela, čítame ho ako včela, ale píšeme na začiatku V ako včela. Ale nevyslovujeme to ako včela. Dosť ťažko sa to tak vyslovuje. Vyslovujeme to ako včela. A ako je to s vyslovovaním V ako U? V vyslovujeme ako U vtedy, keď je na konci slova. Napríklad slovo lev. Píšeme ho z U? Nie. Zviera lev píšeme na konci z V, ale čítame tam U. Lev. Napríklad ďalšie slovo spev. Čítame spev, spev, ale píšeme spev. Slovičko domov. Čítame domov, U, a píšeme domov na konci V. A ešte rýchle zopakovanie. Spodobovanie nastáva na konci slova vtedy, keď na konci slova máme znelé párové spoluhlásky. Ďalej nastáva spodobovanie vo vnútri slov vtedy, keď máme tieto kombinácie spoluhlások vedľa seba. Znelé párové, vedľa nich neznelé párové a vedľa nich znelé párové, alebo neznelé párové a vedľa nich nepárové. A ešte dochádza k spodobovaniu kedy? Na hranici slov a v ktorých prípadoch? Nezabudni, v týchto, ktoré sme si tu vymenovali, keď sú vedľa seba znelá párová a vedľa nej neznelá párová, keď je vedľa seba neznelá párová a znelá nie párová, to tam mám nesprávne napísané, ale znelá nepárová, a keď je ešte vedľa seba neznelá párová a vedľa nej samohláska. Koľká tá chyba to je v tejto videoprezentácii? Svojou nedokonalosťou ti chcem aj ukázať, že myliť sa je ľudské a je to úplne normálne. Takže neboj sa chýb ani svojich, každý ich robíme. Takisto ako ty, tak aj ja. A odkiaľ som čerpal